Ložiskové systémy turbodúchadiel sú rozdelené do dvoch hlavných skupín: hydrodynamické ložiská a guľôčkové ložiská. V predchádzajúcom školiacom kurze sme videli, ako olej prúdi cez normálny hydrodynamický ložiskový systém. Teraz podrobne preskúmame dve podskupiny hydrodynamických ložiskových systémov. Po prvé, plne plávajúci ložiskový systém sa používa od začiatku výroby turbín Garrett v 50. rokoch 20. storočia a stále sa široko používa aj dnes. Toto používa dve ložiská s dvoma olejovými filmami. Vonkajší olejový film medzi ložiskom a stredovým púzdrom, ktorý poskytuje tuhosť a tlmenie na kontrolu pohybu rotora a znižuje prenos vibrácií a hluku. Olej tiež prechádza cez prívodné otvory v samotných ložiskách, aby vytvoril olejový film medzi ložiskom a hriadeľom. V dôsledku rotácie hriadeľa je viskózny olej ťahaný v smere rotácie, čo tiež ťahá ložisko v smere rotácie. Takže plne plávajúce ložiská sa otáčajú v telese približne polovičnou rýchlosťou hriadeľa. Po druhé, systém poloplávajúcich ložísk. Tento dizajn je preferovaný pre naše menšie, rýchlejšie turbá, ktoré sa môžu otáčať rýchlosťou viac ako 300 000 otáčok za minútu. Tiež majú dva olejové filmy, ale sú zabránené v otáčaní pomocou protirotačného kolíka alebo lokalizačného kolíka. Vonkajší olejový film v tomto prípade poskytuje iba tuhosť a tlmenie. Časť oleja prechádza cez prívodné otvory v ložisku a prúdi medzi ložiskom a hriadeľom. Práve tento vnútorný olejový film poskytuje hydrodynamickú podporu rotorovej zostave. Olej má najdôležitejšiu úlohu vo vnútri turba podporovať vysokorýchlostnú rotorovú zostavu a zabrániť kontaktu medzi kolesami a krytmi. Pohyb rotorovej zostavy je zložitý a neustále sa meniace zaťaženie na oboch koncoch turbíny a kompresora znamená, že olej musí pracovať tvrdo. Preto je pre turbo nevyhnutný vysokokvalitný olej. Pri pohľade na prierez ložiskovým systémom si všimnite, že hriadeľ nebeží presne v strede, ale kvôli zaťaženiu je mimo stred a nízko. Keď sa olej ťahá v smere rotácie, prechádza do postupne sa zužujúcej časti, kde sa olej silno stláča a vytvára klinovitý tvar oleja s veľmi vysokým tlakom smerom k spodnej časti ložiskového systému. Šípky ukazujú rozloženie tlaku, ktorý sa generuje v rámci systému. Tento vysokotlakový olejový film zabraňuje kontaktu častí a riadi pohyb rotora, čím sa predchádza kontaktu kolesa s púzdrom. Pri plnom zaťažení je medzera medzi hriadeľom a ložiskom vyplnená olejovým filmom, ktorý môže byť tenký až 7 mikrónov. Preto je čistý olej kriticky dôležitý pre prevádzku a životnosť turba. Olej tiež zásobuje zostavu axiálneho ložiska, ktorá riadi axiálny pohyb rotora. Prúdi cez prívodné otvory v axiálnom ložisku ku každej axiálnej podložke na oboch vnútorných a vonkajších stranách ložiska. Olej je ťahaný v smere rotácie cez každú tlačnú podložku, ktorá má šikmú rampu, pričom zmenšujúca sa klinovitá časť silno stláča olej a vytvára oblasť vysokotlakového oleja na zadnej hrane tlačnej podložky. Toto sa deje na oboch stranách axiálneho ložiska. A keď sa mení zaťaženie z turbíny alebo kompresora, olej to kompenzuje. Ako sa viac stláča, tlak oleja sa zvyšuje a tlačí späť proti zaťaženiu. Systém axiálneho ložiska automaticky kompenzuje tieto neustále sa meniace zaťaženia až do svojho navrhnutého limitu. Olej pracuje extrémne tvrdo v tlačnom zostavení a pri plnom zaťažení sa teplota oleja môže zvýšiť až o 50 stupňov Celzia, keď prechádza len niekoľko milimetrov cez každú tlačnú podložku. Pri takýchto extrémnych nárokoch na ložiskový systém je použitie správnej triedy a typu dobre filtrovaného oleja kľúčové pre správnu prevádzku a dlhú prevádzkovú životnosť. Olej musí byť tiež vymenený v odporúčanom intervale spolu s novým olejovým filtrom kvality OE. Nedodržanie týchto základných požiadaviek prináša vysoké riziko poškodenia turba z najväčšieho zabíjaka turb, kontaminovaného oleja. Existuje mnoho typov kontaminácie, ktoré môžu byť prenášané motorovým olejom do systému ložísk turba a spôsobiť poškodenie. Najbežnejšie sú jemné častice, zvyčajne uhlík z procesu spaľovania. A ak sa koncentrácia týchto častíc stane príliš vysokou, pôsobí ako veľmi účinné abrazívum,
ktoré postupne eroduje a leští povrchy ložiska a hriadela, čím zvyšuje vôľu a uzatvára otvory na prívod oleja, až kým olej už nie je schopný kontrolovať hriadel. Toto je zvyčajne sprevádzané prudkým zvýšením hladiny hluku a únikom oleja cez stesnenie na konci turbíny, čo spôsobuje spaľovanie oleja a viditeľný dym z výfuku. Olej môže tiež unikať cez stesnenie na konci kompresora a byť vyfúknutý do potrubia výstupu kompresora a chladiča stlačeného vzduchu. Keď sa to stane, zostávajúca životnosť turba môže byť veľmi krátka, pretože dôjde ku kontaktu kov na kov medzi hriadelom, ložiskom a púzdrom, rýchlo nasledovanému kontaktom a trením turbínových a kompresorových kolies o ich púzdrá. To spôsobuje nevyváženosť kolies, čo vedie k ohnutiu hriadela a často nasleduje zlomenie hriadela. Katastrofické poškodenie tohto druhu môže viesť k tomu, že úlomky kolesa prejdú do vzduchového potrubia, chladiča, stlačeného vzduchu a výfukových systémov vozidla. Kontaminovaný olej môže tiež obsahovať veľké častice, napríklad úlomky kovov z opotrebovaných súčastí motora alebo dokonca oceľové broky použité na čistenie pri generálnych opravách motora. Tieto by mali byť zachytené účinným olejovým filtrom kvality originálneho vybavenia. Ale ak je filter nekvalitný, alebo je zablokovaný a obchádza sa, tieto fragmenty sa môžu dostať do systému ložísk turba. Typicky to spôsobuje hlboké nepravidelné poškriabanie ktoréhokoľvek alebo všetkých z nasledujúcich: hriadel, ložiská, kryt, tlačné podložky, tlačný krúžok a dištančný krúžok. Poškriabanie tvrdého oceľového hriadela nemôže byť spôsobené iba kontaktom s klzným ložiskom, ktoré je vyrobené z oveľa mäkšieho bronzového materiálu, takže poškriabaný hriadel zvyčajne naznačuje kontamináciu tvrdými časticami prenášanými v oleji. Toto poškriabanie zabraňuje správnemu fungovaniu oleja v ložiskách, čo vedie ku kontaktu kov na kov, nasledovanému rovnakou sekvenciou katastrofického poškodenia, akú sme videli predtým. Naša záruka na turbodúchadlo nepokrýva poškodenie spôsobené kontaminovaným olejom, čo je väčšinou úplne preventabilné. Vždy skontrolujte akékoľvek servisné buletiny výrobcu originálneho vybavenia týkajúce sa známych problémov s kontamináciou oleja pre konkrétne motory a vozidlá a odstráňte hlavnú príčinu. Hlavná príčina poškodenia turba musí byť presne diagnostikovaná pred montážou náhrady, inak môže dôjsť k poškodeniu rovnakým spôsobom. Jednoduchý spôsob, ako zabezpečiť, že nový Turbo Garrett bude naďalej fungovať podľa štandardov originálneho vybavenia počas dlhej životnosti, je zabezpečiť, aby cez neho vždy pretekal kvalitný čistý olej správnej triedy.